Vítajte na YouTube kanáli stránky Čergov.sk. Volám sa Martin Roškanin a nachádzam sa v katastri obce Olejníkov v nadmorskej výške 920 metrov nad morom a vedľa mňa stojí strom, ktorý je už 7 rokov mŕtvý. Tento strom sa dožil úctyhodného veku okolo 300 rokov a bol to najmohutnejší známy buk v pohorí Čergov. Narodil sa v prítmi pralesa v časoch, keď tu les ešte žil podľa pravidel prírody a okolo neho rástli jeho rovnako majestátni 300-roční predkovia materské stromy. Títo sa starali o svoje potomstvo, dodávali im živiny a dali im tak ten najlepší možný štart do života. Aj tento strom dostal do vienka veľa životnej sily a zároveň mal aj to šťastie, že ho tu vysoko v horách neobjavil človek. Dožil sa tak svojej prirodzenej staroby ako jeden z mála a tu v tomto okolí ako úplne posledný. Dnešné video bude o jednom z posledných čergovských gigantov, o jeho príbehu a o dedičstve, ktoré tu zanechal. Všetko sa začalo začiatkom jednej jesene pred 300 rokmi. Na hrebeňoch Čergova sa pásli stáda oviec. Po nedalekej obchodnej hrebeňovej ceste, ktorá bola používaná už od stredoveku, prevážali kupci svoj tovar z Poľska a Bardejova. Doznievala protireformácia a na nedalekom oltárkameni sa potajomky schádzali prenasledovaní sabinovskí evanjelici na službách božích a kdesi v ďalekom kraji komponoval vtedy ešte takmer neznámy hudobný skladateľ skladbu, ktorá nás prevádza dnešným videom. A vtedy tu, v Čergovskom pralese, dozrelo obrovské množstvo bukvíc. Práve tento rok si buky vybrali, aby spoločne zarodili a vyprodukovali tak čo najväčšie množstvo semien. Tým, že predchádzajúce 4 roky nerodili, podarilo sa im nedostatkom tejto výživnej stravy znížiť stavy diviakov, hlavných konzumentov bukvíc. A práve teraz nastala tá vhodná chvíľa, aby aspoň niektoré z tohto obrovského množstva semien prežili a uchytili sa. A tak v jeden veterný septembrový deň pred 300 rokmi dopadol presne na toto miesto malý bukvicový oriešok. Prešla dlhá jeseň, zima a on mal to šťastie, že sa mu podarilo uniknúť pozornosti diviakov, ktorí prehľadávali les okolo neho. A keď sa konečne roztopil posledný sneh, vyklíčil a toto miesto sa stalo miestom jeho života. A bolo to krásne miesto. Ocitol sa v zelenom, tichom svete, v prítmi, v ochrannom tieni prastarých gigantov, kde mäkký mach pohlcoval každý zvuk a vzduch bol nasiaknutý vôňou vlhkej zeme. Jeho jemné korene začali hľadať cestu v hebkom lesnom humuse a spojili sa s neviditeľnou sieťou podhubia a koreňov. Cítil, ako sa stáva súčasťou veľkej rodiny, kde každý strom bol prepojený touto tajomplnou sieťou. Jeho materský strom ho ihneď spoznal a začal mu dodávať zdroje potrebné na jeho rast. A tak pomaly rástol a dlhé 10 ročia čakal na svoj okamih, až kým sa jeden z okolitých prastarých stromov nezrútil a neuvoľnil mu miesto pod slnkom. Potom nastal súboj. Záujemcov o uvoľnený priestor bolo mnoho. Prerástol svojich rovesníkov, ale k slnku zatiaľ nedorástol. Gigantom stačilo 20 rokov, aby svojimi korunami vyplnili prázdny priestor po spadnutom buku. Nastala opäť tma
a opäť pár dekád trpezlivo čakal v tieni na svoju príležitosť. Keď sa napokon zrútil ďalší prastarý strom, silné korene a pevný rovný kmeň ho predurčili na úspech. Prerástol súperov, dosiahol vrchol lesa, slnečné lúče, ocitol sa hore pri gigantoch a stal sa jedným z nich. Vďaka slnečným lúčom naberal rokmi na sile, prežil mnoho búrok, mrazivých zím, ale aj horúcich a suchých rokov. Keď mal už za sebou takmer 200 zím, ocitli sa v jeho blízkosti ľudia. Prišli s koňmi a pílami a začali rúbať okolité stromy, padla aj väčšina gigantov okolo neho. Opäť mal raz šťastie, jeho nechali stáť, možno vzbudil rešpekt jeho mohutný kmeň a rozvetvená koruna. O 100 ďalších zím prišli do jeho blízkosti opäť ľudia, tentokrát s hlučnými strojmi a pílami. A tí pílili úplne všetko. Gigantov aj mladé stromy. Toto drancovanie sa zastavilo doslova pár metrov od neho. Prítomnosť holorubu však zmenilo mikroklímu, z holiny na neho sálal v lete horúci vzduch a aj silu vetra z tohto nechráneného priestoru pociťoval v jeho veku už oveľa viac. Jeho prestárnuté konáre už nedokázali vzdorovať a postupne sa rokmi lámali. Napokon sa nalomil aj jeho posledný, mohutný konár, ostal však ešte spojený s kmeňom a on stále žil. Bojoval do poslednej chvíle, ale cítil, že už sa pomaly blíži jeho koniec. Jedného letného dňa sa tu opäť zjavil človek. Tentokrát však prišiel ticho a úplne sám. Prišiel blízko. Svojimi koreňmi cítil jeho kroky a na kmeni zrazu zacítil dotyk ľudských rúk. Pri tomto dotyku si prastarý strom odrazu spomenul na dávne rozprávania prastarých gigantov, na ich legendy o tom, že lesy boli niekedy pre ľudí svetohájmi, posvetnými miestami a stromy vnímali ako bytosti s dušou. Tento nový pocit ho naplnil nádejou, že ešte existuje šanca, že jeho potomkovia jedného dňa vyrastú v obrovských gigantov a vytvoria nový prales rovnako starý a mocný, ako bol ten, v ktorom sa kedysi zrodil on. Tento strom sa dožil svojej prirodzenej staroby hlavne kvôli odľahlému miestu, na ktorom rástol. A bol naozaj obrovský a majestátny. Obvod jeho kmeňa meral 435 cm. Zatiaľ sa mu rozmermi priblížil len buk s obvodom kmeňa 420 cm, ktorý ako posvetný strom rástol pri kaplnke nad obcov Čirč v nadmorskej výške 720 metrov nad morom, a ktorý sa vyvrátil niekedy na prelome decembra 2013 a januára 2014. Tento buk však bol o to výnimočnejší, že takýto obvod kmeňa nadobudol v nadmorskej výške až 920 metrov nad morom. Je to nadmorská výška, ktorá už nemá ďaleko k hranici prirodzeného výskytu buka obyčajného. Veď stačí, ak si všimneme nízke, klimaticky formované bučiny tesne pod vrcholom Minčola v nadmorskej výške nad 1100 metrov nad morom, alebo aj bučiny v nadmorskej výške 1050 metrov vo vrcholových partiách vrchu Dvoriska. V takýchto podmienkach nižšej teploty, kratšieho vegetačného obdobia, silného vetra či menej úrodnej pôdy už buky nedostávajú toľko energie k svojmu rastu. Vek, ktorého sa buk môže dožiť, závisí od rôznych faktorov. V prirodzených podmienkach pralesa sa buky dožívajú 400 až 600 rokov. V podmienkach hospodárskych lesov, v prípade ak tieto buky nespília, sa dožívajú zhruba 250 rokov. Tento buk mohol mať zhruba 300 až 450 rokov a z porastových map vieme, že prvá intenzívnejšia ťažba prebiehala v jeho okolí začiatkom 20. storočia, vtedy mal zhruba 200 rokov, a k ďalšej drastickej ťažbe došlo v roku 2004, kedy holorúb končil ani nie 10 metrov od neho.
Keď som týmito miestami prechádzal v roku 2007, teda zhruba 3 roky po ťažbe, ešte som o tomto strome netušil. Podarilo sa mi ho však náhodne zachytiť na tejto fotografii. Až po 9 rokoch, v roku 2016, som na neho natrafil pri detailnejšom prieskume tejto oblasti. V poslednej chvíli a v poslednom roku jeho života. Strom v podstate už len dožíval na poslednej nalomenej časti koruny, ktorá bola ešte malým kúskom pripojená ku kmeňu. Aj takto ešte dokázal rásť a dokonca aj rodiť. Keď som sem opäť prišiel v júli v roku 2018, tento nalomený konár bol suchý a bez listov. Strom už nežil. Podarilo sa mu dožiť prirodzeným spôsobom, tak ako v týchto miestach po dlhé tisícročia umierali staré stromy. Avšak aj 7 rokov po smrti je tento strom stále súčasťou lesa. Mŕtvé drevo má v lese dôležitú úlohu, poskytuje biotop pre rôzne druhy rastlín a živočíchov. Na jeho mohutnom kmeni vyrastajú aj tieto obrovské drevokazné huby, čo vyzerá byť na staré plodnice leskulokôrovky plochej. Aj ona tu v týchto podmienkach dosiahla pozoruhodné rozmery. Priemer jej klobúka môže byť niečo okolo 60-70 cm. Tento kmeň tu bude stáť ešte pár desaťročí ako tichý pamätník dávnych čias, kedy tu lesy ešte žili bez zásahu človeka. Tento strom si naozaj ešte pamätal primárny prales a vzýšiel z neho. Avšak, ako som spomínal v predchádzajúcom videu o pralesoch Čergova, pralesy sa na Čergove už nikde nenachádzajú. V priebehu stáročí ich zničili ľudia. Takmer všetky lesy na Čergove sú hospodárske, ťaží sa v nich a majú maximálne 120 až 140 rokov. Len výnimočne viac, a aj to len na malých územiach. Dokonca ani lesy v prírodných rezerváciách nie sú pralesy. To, o čo sme na Čergove prišli, si uvedomíme, až keď si predstavíme čas, ktorý je potrebný na to, aby sa zo súčasného lesa stal prales. Najzachovalejšie lesy, ktoré sa nachádzajú v Národnej prírodnej rezervácii Čergovský Minčov, by potrebovali aspoň 100 rokov vývoja bez zasahovania, aby tam vznikol tzv. Sekundárny prales. V ostatných rezerváciách, ako pramenisko Tople, Čergovská Javorina, Hradová hora alebo Vlčia, sú lesy zhruba 100 až 150 ročné a tie potrebujú aspoň 200 rokov nerušeného vývoja. A to beriem do úvahy len stromy a nie celý ekosystém pralesa, ten by na regeneráciu potreboval ďalšie stáročia. Na Čergove sme prišli o gigantov, prišli sme o niečo posvetné a mystické. Zničili ich ľudia a ničia ich aj naďalej. Ešte aj tých posledných pár mohikánov, ktorí boli stáročia ukrytí na neprístupných miestach, dnes nachádzame skolených na skladiskách dreva. Tieto stromy by priniesli oveľa väčší úžitok na mieste, odkiaľ boli vyťažené. Ich hodnota v lese je nezastupiteľná. V posledných rokoch sa na Slovensku zvýšil záujem o takéto prastaré stromy a o prírode blízke obhospodarovanie lesa. Tento záujem je do veľkej miery podporený posledným vedeckým výskumom, ktorý zdôrazňuje dôležitosť takýchto stromov v lesnom ekosystéme a postupne sa dostáva aj do lesníckej praxe. V rámci viacerých projektov na Slovensku prebehlo označovanie takýchto výnimočných stromov symbolmi, ktoré označujú stromy, ktoré majú byť ponechané na prirodzené dožitie. Metodika označovania ešte nie je ujednotená a tak niekde tieto stromy označujú žltým vodorovným pruhom, niekde oranžovým alebo bielým krížikom, modrým trojuholníkom či 2 zvislými zelenými pruhmi. Na Čergove som si väčšinou všimol označenie bielým krížikom. Toto označenie však v podstate len označuje stromy, ktoré majú byť ponechané na mieste plánovaného rubu. Väčšinou takto ani neboli označované nejak mimoriadne staré alebo rozmermi výnimočné stromy. A zároveň takýto biely krížik ani nie je zárukou, že tieto stromy potom nebudú vyrúbané počas ďalších ťažieb. Chcel by som však toto video zakončiť s optimizmom.
Ešte v roku 2008 som si pri svojich potulkách nad obcov Majdan všimol zaujímavé označenie na jednom starom buku. Strom bol označený žltým vodorovným pásom a pod ním napísané s výkričníkom na dožitie. Po všetkých negatívnych dopadoch lesníckej činnosti, ktoré má človek možnosť v lese bežne zazrieť, bolo toto skutočne milé prekvapenie. Takýchto príkladov pozitívneho a citlivého prístupu lesníkov by si verejnosť, ktorá prichádza do lesa hľadať pokoj a oddych, ale predovšetkým samotné lesy, zaslúžili oveľa viac. Gigantov je na Čergove už tak málo, že ich pílenie je veľkým hriechom. Všetky stromy nad 200 rokov, ktorým sa podarilo uniknúť ťažbe, sú obrovskými pokladmi v našich lesoch, mali by byť chránené, vyňaté z ťažby a ponechané na prirodzené zožitie. Ich ekologické prínosy vysoko prevyšujú akékoľvek ekonomické dôvody na ich ťažbu. Vzhľadom na ich mimoriadnu dôležitosť v ekosystéme lesa by mali byť rovnomerne zastúpené po celom území pohoria Čergov, nielen na malých fragmentoch rezervácií. Materské stromy sú centrami, ktoré spájajú lesnú komunitu a prispievajú tak jej zdraviu a stabilite. Chráňme ich a starajme sa o nich, pretože v ich tieni je budúcnosť našich lesov. A to doslova, pretože tieto stromy svojimi korunami chránia mimoriadne dôležitý a zložitý ekosystém, ktorý žije vlastným životom a vytvára jeden obrovský superorganizmus. Lesy sú prepojené živé systémy, kde stromy navzájom spolu komunikujú, odovzdávajú si informácie, posielajú si živiny, varujú sa pred nebezpečenstvom, starajú sa o svoje potomstvo a dokonca si sprostredkúvajú aj spomienky. A o tomto zázračnom superorganizme si potom povieme niekedy v ďalších videách.